mám tu pre vás krátke video. Momentálne mi prebieha kurz lektor, respektíve som jeho účastníkom. A chcel by som povedať o takej veci, čo sme teraz momentálne preberali s jedným tým školiteľom, že vaše vzdelanie vám nezabezpečuje to, akú budete mať prácu. Je jedno, koľko budete mať vysokých škôl. Sú firmy, ktoré vás proste nezamestnajú, pretože ste pre nich prekvalifikovaní. Naši rodičia nás učili, že čím lepšie vzdelanie, tým lepšia práca. V dnešnej spoločnosti to už neplatí. Ak sa chcete dobre zamestnať, alebo ak chcete robiť niečo, čo vás bude baviť, robte to hlavne s tým, že je to s vami spojené srdcom, že sa tomu rozumiete a že vás to naplňa natoľko, nakoľko potrebujete. Hľadajte si také zamestnanie, ktoré vás uživí a dá vám všetky podporné veci pre váš život také, aby ste sa s tým čo najviac spájali. Či už srdcom, hlavou, finančne, čímkoľvek. Zapáčením sa iným. Je rozdiel ísť niečo študovať a je rozdiel ísť niečo robiť. Ak to dokážete sklbiť dokopy, je pravdepodobné, že budete spokojní. Keď nie s okolím, tak minimálne sami so sebou, ale pokiaľ dokážete sklbiť to, čo vyštudujete, s tým, čo budete robiť a ešte vás to bude aj baviť, tak sa dostanete oveľa ďalej, ako keď sa to nestane. Prečo by sa to nemalo stať? No, mám kolegov v práci, ktorí majú vysokú školu, alebo teda majú nejakú školu, nie len vysokú školu, a nerobia to, čo sú vyučení, alebo to, čo sa naučili na tej vysokej škole. Buď je to kvôli tomu, že by chceli robiť niečo, čo na Slovensku nemá uplatnenie a predpokladám, že ďalších niekoľko rokov mať nebude. Alebo robia to preto, lebo to, čo vyštudovali, im nedokáže zabezpečiť to, čo by chceli od života. Respektíve po finančnej stránke je to, čo vyštudovali, tak slabo ohodnotené na Slovensku, že to nedokáže pokryť ani základné potreby. Je veľa vysokých škôl na Slovensku, ktoré ponúkajú vzdelanie, ktoré je podhodnotené, by som povedal. A príjmy za to, čo vykonávate, sú také nízke, že aj najnižšie pozície v mestskom hospodárstve zarobia oveľa viacej. Ale v tom je tu otázka, na čo sú nám na Slovensku vysoké školy, ktoré nedokážu zabezpečiť adekvátne vzdelanie, ktoré bude aj primerane ohodnotené a bude môcť ľuďom zabezpečiť živobytie. A potom v celkovom pohľade voči Európe a voči svetu, ak máme vysoké školy, alebo akékoľvek iné školy, ktoré nedokážu ľuďom zabezpečiť živobytie, ako sa chceme prezentovať voči iným krajinám v tom, že akú máme vzdelanosť? Na čo sú nám vzdelaní ľudia, ktorí nemajú uplatnenie? Na čo je niekomu titul, sociálneho pracovníka, ktorý zarobí 600 čistom a oproti tomu nejaký smetiar, ktorý zarobí 1000 v čistom. Na čo sú nám proste ľudia, ktorí majú vyštudovanú sociálnu prácu, pedagogiku alebo nejaké takéto tie teoretické, filozofické vedy, keď nemajú uplatnenie? Prečo máme také školy, ktoré nemajú uplatnenie? Ja to chápem, je to kvôli tomu, aby to tí ľudia mohli študovať, lebo sú to aj takí ľudia.
ale automaticky potom takí ľudia narazia na stenu a celý život, čo sa snažili nejakým spôsobom získať, vydobiť si, im pri nástupe do zamestnania dá takto facku, že keď si to chceli zrobiť, prečo si to nešiel robiť na živnosť? A tam je zase, no lebo sú vysoké odvody, lebo hento, lebo milión vecí, alebo potrebujete nejaké plánovanie a tak ďalej. Rozumieme sa, hej, to nie je o tom, že by som chcel niečo dehonestovať alebo nejako umenšovať, ale proste je to o tom, že ak nemám to, čo chcem robiť, lebo ma to baví uživiť, tak môžem ísť robiť čokoľvek, ale baviť ma to nemusí. Nemusí mať k tomu žiadny vzťah, nemusí mať žiadny vzťah k tým ľuďom, s ktorými pracujem a môže mi to byť celé jedno, čo tam budem robiť. Hlavne, že ja budem mať z toho príjem. Mňa nezaujíma, že či to niekomu vadí alebo nevadí. Keď to vadí šéfovi, to je jeho problém. On ma zamestnal. Ja tam chodím len kvôli tomu, aby som zarobil tie peniaze. Pretože to, čo by som chcel robiť, ma neuživí. A preto si robím kurz lektor, aby som istým spôsobom dokázal odovzdávať pozitivitu v tom, že ak chcete ísť niečo robiť, vymyslíte si to tak, aby ste verili tomu, že naozaj v budúcnosti vás to uživí, zabezpečí vám to rodinu, zabezpečí vám to, ja neviem, dopravu do práce, dopravu na dovolenky, zabezpečí vám to dovolenky, zabezpečí vám to úplne všetko, čo potrebujete, základné potreby, aj tie nezákladné potreby, ktoré sú nad rámec. Ale nečakajte, že vám niekto niečo dá len tak za to, že budete mať titul. Takto nejako nám to v podstate prezentoval teraz ten školiteľ. Úplne sa s tým nespájam, ale hovorím, že treba určite myslieť pozitívne, určite sa pozitívne nastaviť v tom, že viem, čo chcem, viem, ako to chcem dosiahnuť a za každú cenu si pôjdem za tým. Lebo ako náhle niekde urobíte, povedzme, úskok a poviete si, že na toto nemám, tak vám dá spoločnosť takto facku. A budete sa musieť znova postaviť na nohy a povedať si, že toto som ale chcel dosiahnuť, takže si idem znova za tým. A ja chcem ľuďom odovzdávať pozitivitu a ukazovať im ten smer, o ktorom sa nehovorí. Pretože keď sa ľuďom nepovie, že vzdelanie je len o vzdelaní, nič vám to nemusí zabezpečiť, tak si ľudia myslia, že vzdelanie im zabezpečí úplne všetko. Ja to nerozprávam možno, že ku generáciám, ktoré sú staršie, ktoré to už nepríjmajú, moji rodičia, ich rodičia, ktorí si myslia, že čím väčšie vzdelanie, tým lepšie uplatnenie. Aj keď dneska samozrejme zistujú, že to tak nie je. Tak rovnako to nerozprávam k ľuďom, ktorí to nechcú počúvať, že proste nie, to není pravda, keď bude mať červený diplom, tak ma všetci zamestnajú. Nie, nezamestnajú. Nikto vás nezamestná, možno, že vás vôbec nikto nezamestná. A možno, že jedine uplatnenie nájdete niekde v zahraničí, pretože tam vás bude niekto ochotný aspoň tolerovať, že máte červený diplom. Je to o tom, že povedal som, že krátke video už budem končiť. Ono je to o tom, že čím viac titulov, tým ste ako keby prekvalifikovaní. A ľudia, ktorí to vidia, vás nezamestnajú. Bude im to jedno. Na Slovensku určite. Takto tu funguje. A stále sa vzdelávacie inštitúcie berú skôr ako doplnok. Veľa ľudí sa zo školení smeje, alebo ich prespia, alebo ich proste ignorujú, lebo oni majú svoju pravdu a ich to nezaujíma. Nemalo by to tak byť. Malo by to byť naopak. Vzdelanie by malo v podstate odovzdávať nejakú skúsenosť, ktorá by mala byť prakticky využiteľná. A ak to tak nie je, má to byť len o chodení do školy,
tak potom majú pravdu tí, ktorí tam spia na týchto kurzoch, alebo si ich len odsedia a nič im to nedá. A to si ja nemyslím, že to tak má byť, takže ja chcem odovzdávať iný pohľad na realitu. Ďakujem za pozornosť.